V dnešnom videu si zahrajeme parkour v Ultimate Car Driving Simulator. Dajte na to like, samozrejme si nezabudnite zakliknúť aj odber zvončekov, aby vám neunikli žiadne nové videá. No a ak by ste ma chceli podporiť, že prostredníctvom Instagramu, no tak ako už asi viete, môj Instagram je trip_x17, ďakujem všetkým za podporu, no a my ideme na video. Takže vás s vami ja vás vítam po dlhej dobe, po nového videjka. No a dneska, dámy a páni, si zahrajeme po celkom dlhej dobe Ultimate Car Driving Simulator. Nepamätám si, aké bolo moje posledné video, čo som vydal. Mám pocit, že to bolo z Robloxu, zo Dictofy.net. Ak máte rádi tú sériu, podporte lajkom, samozrejme aj Dictofy.net, aj Ultimate Car Driving Simulator. No a dámy a páni, v dnešnom videu si zahrajeme parkour, ako som hovoril, no a ak si zapýtate, aký parkour si zahrajeme, no tak dnes vám to ukážem. Tuto môžete vidieť, že mám tu takúto tabuľku level 1, no a toto tu je, dáme páni, parkour, za ktorý môžeme dostať 5000 coinov ako peniazy, takže ja myslím, že je to veľmi dobre. Ja to idem štartnúť, no a dáme páni, toto je asi prvé video, čo tu vlastne robíme takýto parkour, aby som musel splniť aspoň niekoľko levelov, pretože dúfam, že to takto bude fungovať, že keď splním jeden level, budem automaticky robiť na level druhý, takže no, vidíme, ako to dopadne. Dáme štart. Máme tu máme takých ľudí. Ok, môžeme ísť, tuto máme takúto startovacú čiaru a tuto máme asi nejaké checkpointy. Áno, tuto musíme výjsť. Tak to musíme prejsť. Ešte, že tu je takáto stena. Dobre, kámo, tam bolo niečo také, čo by nás asi mohlo pušnúť dole. Takže musíme sa najprv dostať po týchto boxíkoch, takto. Nepadaj. Asi nemôžeme spadnúť, predpokladám, lebo to by nebolo veľmi dobré. Keby sme náhodou spadli, tak som niekde videl, že proste nič sa nestane. Proste sme na zemi a to je všetko, nič sa s nami nestane, ale tuto máme nejaké takéto drevené dosky, po ktorých musíme výjsť. Dobre, no poď, let's go, máme ďalší checkpoint. To asi nás to bude musieť pušnúť takto. Dobre, nie, nepadaj. Spadol som. Nevadí, máme checkpoint, let's go. Bol som, nič sa zo mňa nestalo. Ok, tu sú takéto. Vyštartoval som veľmi. Takto, dobre, ideme, let's go, máme ďalší checkpoint, aby sme nespadli. Ok, no. Môžeme sa, dokonca sa môžeme aj takto. A to som ani nevedel, že takto sa to dá otáčať, môžeme sa takto otáčať, dobre. Ok, takže takto si to prejdeme po týchto doskách. Bude to pre nás lepšie, lebo aspoň budem vidieť, čo kde je. Aspoň to bude pre nás ľahšie ovládanie. Poď sem, let's go. Dobre, nie, nepadaj. Škoda. Dobre, dáme si to nejak takto. Tak, no poď sem, dobre. Ok, nepadaj, prosím, nepadaj. Ok, tuto budeme musieť výjsť na túto rampu. Tak sa to takto choď dozadu, let's go, dobre. Inak, to mi pripomína jeden diel, kde sme robili stunty, takže ak ste ho nevedeli, tak si ho určite pozrite. A čo sú to takéto veci? Jak to, čo levitujeme? Neviem, čo bolo toto tu, ale ty kokoska, my sme tam vlastne levitovali. Asi sme sa museli takto dostať cez to, neviem ako to fungovalo. Ale dobre, no. Sme v cieli, dáme páni, máme to finish, takže let's go, prejdeme to. Let's go, finish it, good job, let's go, kámo. Let's go, máme to, 5000, poď, let's go, 5000 coinov. My ideme na ďalší level. Máme tu ďalší level, kámo, druhý level, ok. Let's go. Ideme, poď sem, dobre, ja spadnem, kámo, ja vždycky spadnem. Dobre, skúsime to dať za čo najlepší čas, lebo to sa aj podobá na tú mapu, ktorú sme robili predtým. Let's go, dobre, nie, dobre. Zase sme od začiatku, nevadí to nejak dáme. Ty kokos, ja som normálne krásny vodič, keď ma niekedy uvidíte na... Let's go, poď. Ty kokos, to som dal jump, let's go. Dostali sme sa tu jak hriť na šerbel, alebo ako sa to hovorí. A dokonca nás to takto dalo, let's go, toto môžeme používať. Máme jeden checkpoint, musíme takto výjsť, let's go, dobre, klasika, toto už poznáme. Musíme sa tuto takto dostať, tak toto som nečakal, že budeme musieť takto prejsť.
A let's go, nie, kámo, musíme to tam viacej pušnúť. Poď, let's go, nie, ty vole, tak toto bude ťažké, To mi, ako som už hovoril, mi to pripomína tie stunty, kámo. Jak sme robili, kámo, toto bude, ty vole, to čo je, kámo? Dobre, nie. No, nie, prosím, let's go, nie, toto bolo, nie, okej, ideme ešte jeden, poď, let's go, poď, pomaly, nie, prečo mi nefungoval mi volant, komu tu, jak som sa tu spavnul, dobre. Stop it. Let's go, poď. Áno. Let's go, kámo, my sme to dali, kámo, tak toto, let's go, kámo, bol som úplne v maximálnom sústredení, úplne som sa na to sústredil, ale let's go, dali sme to. Dobre, máme 360, samozrejme si to zapneme, tak, opravíme sa ešte a let's go, ideme. Dobre, toto nič, to bolo ľahké už pre nás a ešte by sme tuto, kámo, nespadli, lebo tuto keď spadnem, tak som z toho spadol, no, super. OK, let's go, sme tu. OK, a teraz tu budeme musieť takto prejsť. Tak. Poď, zaboč, nepadaj, nevadí, spadli sme aj tak. Tak, pochoď, let's go. Tak, tu takto sa zastavíme, tak sa otočíme. No poď, skús to. Ale kamo, toto mi bude tiež, kamo, trvať dosť dlho urobiť. Ako predtým. Tak, otočíme sa. Let's go, poď, dobre. Nepadaj, prosím, nepadaj. Let's go, kamo. Ja neviem, čo som teraz urobil, kamo, som tam bol nejaký, kamo, úplne nejaká vec, po ktorej sme mali. Aha, tam bol tento takýto barel, čo nás to mohlo pušnúť head. OK, tuto bude asi ďalší, takže musím to opatrne prejsť. Super, to je moja opatrnosť. To je moja najlepšia opatrnosť. Jeden level pred finishom. Myslíš vážne? No. Let's go, kámo, tak toto bolo úplne safe, kámo, mne úplne bušilo srdce, ty vole, toto bolo mega, to bolo super. Máme ďalších 5000, let's go, kámo, let's go. A ideme na level 3, let's go, klasika, ideme bomby, tak. Ty kokos, toto bolo, dobre, ale aspoň sme sa spavnuli sem. Ideme dopredu, let's go. Takáto rampa, toto sú moje obľúbené rampy, takéto. Rozbité, let's go, takto, nice, máme to. Neviem, ako som urobil, kamo. To už máme akože... Toto bolo divný checkpoint, kamo, ja som to proste zobral a potom som sa mohol respavnúť. Kamo, tu je také veľké kladivo, tak na to ideme, kamo, ideme na to, let's go, nie, kamo, prečo? Dobre. Kamo, toto bolo tesné, ale to mám furt, kamo, no, dobre, chcem. 2 checkpointy zo 7. No, tie ostatné levely sú, kamo, celkom dosť ťažké, lebo ako toto tu, no počem. Kamo, ma to úplne prešlo, tá vec. Ako pokračujeme, tak toto prejdeme, už som fresh, ale nie som fresh, lebo som to zase úplne dostal. Let's go. Super. Let's go, ideme. Tak, ty vole, kamo, to ma úplne vykrutilo. Kamo, toto ja nedám, ty vole. To je pre mňa ešte veľmi ťažké. Tak,
to bolo úplne. To nebolo úplne fresh, ale... Ty vole, kamo, ja už som tam bol, kebyže sa pohnem. Poď, takto po okraji, tak nič, ideme ešte raz. Let's go, poď. Nie, kamo, ja furt narazím do toho. Let's go, kámo, tak toto bolo úplne hardcore, ja som tam úplne, ty vole, kámo, toto bolo úplne hardcore, jak svinia, kámo, ale tak som to dal, kámo, tak toto bolo úplne, že najviac not fresh vec, kámo. Teda pani, na dnes by to bolo všetko, ak sa vám to video páčilo, nezabudnite túto sériu podporiť lajkom a ak by ste chceli ďalšie takéto diely, napríklad parkour alebo stunty, tak nezabudnite túto sériu podporiť lajkom. Samozrejme, ak ešte nemáte odber, tak si ho samozrejme zakliknite. Samozrejme si nezabudnite zanechliť aj zvonček, aby vám neunikli žiadne nové diely z tejto série. Ja sa vám učím, na dnes by to bolo všetko, uvidíme sa u ďalšieho videa. Čau.